Takže čaute guys, ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska tu máme Minecraft, bohužiaľ je to Bedrock. Pre tých, ktorým by to nebavilo, tak napíšte do komentára, môžem to pretočiť Bedrock, môžem sa hrať Javu. Mám oboje. Ale dúfam, že vám to až tak veľmi nebude vadiť, lebo mňa toto veľmi baví. Vôbec som rád, že aj vás to bavilo. Toto je vlastne taká farma, vlastne to, že Farm Life. Nájdete to v Minecraft Marketplaceu, ktorým sa vám táto séria bude páčiť. Som aj jeden like a odber. Sorry za môj hlas, ale som trošku chorý a boli hrdlo a také problémy. A myslím si, že rovno môžeme ísť do hry. Do katky. Papadne dajaké fajné. Papadne. To sa nám bude hodiť. Teraz ma zaujímalo, že či si... No way, môžem si na to sám, to je mega cool. Dobre, poďme vonku. To by sa to taký mansion. Dobre, poďme tu. Grandpa. Detko. Spinkáš? Tak spinka ďalej. Dogi bogi skibidi logi. Dobre, dogi bogi skibidi logi. Tu. Nechceš ísť do svojej budky, bro? No. Strč sa tam. Dobra. Toto čo je? Neviem. Ty kokos, toto jaké techniky? Dobrý deň. Dobrý deň, ako sa máme? Tu nebude preklad, dnes sa mi toto prekladať. Ty kokos. Ale jaké fajné muziky. Viete si povedať, že som chorý podľa mojho hlasu? Jo, a neviem píšať. No teraz som sa snažil píšať. Hovno, ja mám hovno. Kam? Hovno v Minecrafte pred GTA 6. Alex. Ok, to je klasický Minecraft. To som dělal také jedno video. Kluci dáhne, jo, prostě jo, to okašlám z hovna. Dobré. Slipočka. A toto je taká fakt. Ešte tu sme neboli, ale tu by som asi išiel v druhom dieli, okej? Tu pôjdeme v druhom dieli. Stolička. Ovečky. Ej, jo! Get. Dobrý deň. Dorotiku. Ok, no máte poklad. Ty tak dýcháš? To je prostě villager pre transfer. What the hell is this? On to nejde po mne, Ovienka. Give me more hovienka. Dobrý deň. Aha. OK, takže tu máte preklad. Občas dá preklad tu, záleží, že či sa to zmestí, či nie. Jaj, dobre, takže ideme nakrmiť tieto české 16 minútov. Vidíš. Hovienko. Za hovienko ti dáme. Fajne si sa napapala.
Owienko. Dobra. Už nemám, ale tu sú také byty. Môžem to zničiť. Teraz ty čo potrebuješ? Dobre. Ja ho viem radiť. Tvoj time mod. Rodeo time. Nemám nič. To si až mod. Akože mne sa ten mod strašne páči, alebo sú tu hovna. What the hell? Ako to čo bolo? A ty čo tu? Má za to hovna. No bežni, vole. Keď si mi zdrhol, tak si bež, vole. Hej, Arunu, a to neviem to čítať. Okej. A ty čo tu? A jak rodil tak, keď neviem jak. Jak sa posadím? No, môžeme sa vyspať. Sebastian si tu pekne vyhráva. Oakfield Farm. Je to vôbec taká posteľ? O, je tu. Túto hru, neviem, či som tu už hovoril, lebo ja mám sklerózu jak Jožko Mrkvička. Neviem, či som toho hovoril, alebo ne. Jak už som hovoril, mám sklerózu. Tak, ja som túto hru hral, keď som bol malý, ale potom som nevedel nájsť merke. Ty čo tu? Vy čo tu? Vy čo tu? Ty si skudnený? Že ty už sa nebudeš teleportovať? Kto si? Down to your crops daily. You stupid. Však poď už! Počkaj, tu je hra, to som sa ničil. Sek. Old. Ľudia budú. Korn. A ty čo tu? Ty čo tu? Opravne. Dobre, nemyslím si o toto všetky tieto tu veci, ktoré budem. A poďme, toto spravíme v druhom dieli, lebo toto by bolo strašne nuda. Okej. Autíčko. To je cool. Dám si radšej FPčku, jo, to je lepšie. Kravízňa. To máš video. Poďme asi doľava, lebo... Ty čo tu? Ty čo tu? Vrana. Get out. Ty čo si? Tie auta nevyzerajú trošku jak Minecraft, ale sú. Dobre, sú to krásne na to teleportuje. To trošku vyzerá ako už Minecraft som nedávno. Jožikovia sú tu. Jožik, dobrý deň. Tak. Dobrý deň. Dobrý. Toto čo je? To je traktor.
ja tu vôbec byť. Kuchár. Ja mu viem tradovať, to je nice, to je vyzerá cool. Ale neviem, že by som chcel veľmi akože tradovať za takéto drahé veci, jo, akože som ja trošku si drahá. Keďže to niečo bolo zacné, tak mi napíšte do komentárov a pôjdem tu dolu. Takže nechcem, aby toto video bolo také dlhé, chcem, aby bolo takých 10-15 minút, jo, aby vás to bavilo. Zoberieme si oranžové autíčko, oranžové je krajšie než červená. Podľa môjho kamaráta, jo. Ja to veľmi neviem. Sorry za to, že idem krivo, keď mi to je úplne uprdele. Asi aj jedno. To je jedno. Furi určil Svetson Farm, Pinwell Farm, poďme do Pinwell Farm. Pinwell Farm, Sunshine Town. Poďme do Sunshine Town, vieš čo? Alebo nie, tam pôjdeme v ďalšom dieli. Dobrý deň, psi. Psík. Taký oškovia. Žltá kara, to zoberieme. Pinwell Farm, ukáž. A ty čo tu, ujo? Jo, ideme vás vylútiť, áno. A idem ľúti. You know. Ako na Mojang, toto je celkom dobrý dom. Keď to vôbec robil Mojang. Jo. Autíčko. Toto žlté autíčko sa mi páči. Ja nemám ani až tak rád žltú, ale sa mi to páči. Aha! Melody. I don't give a shit. Not even a little bit. Chicken nugget. Nice. A ty čo si? A toto je pekný traktor. Mark. No head, no cough, boy. I don't give a shit. Don't. It's well paid. To si akože mal povedať skôrší, ne? Majú si vodu. To nádaže na vodu, viete. Kotíky! Nice. Nice. Mega nice. Jaká hudba. Je to ten pík. Ideme sa... Ja. Je to vôbec také dačo, ako na toto. Maketi. Čo poviem. Dobre, ideme domov. Toto sa mi páči, takže... On the beat. Strictly on the beat. Dobre guys, takže pre toto video by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odberu a vidíme sa v ďalšom videu. Čau.